Lebo to si spomínam na jeden vtip, ako prišla jedna pani na políciu a povedala, prosím vás, ja hlásim, môj manžel zmizol, keby ste boli takí láskaví a pátrali po ňom. A on, policajt je povedal, on tak nám ho opíšte. A ona povedala, on tak takej menšej postavy mal len jednu nohu, mal hrb. Viete čo, nehľadajte. Thank you.